niečo napomenúť? No. Drž hubu a nič nehovor. Ja som to osobne naložil. Ale zle si to urobil. Mirka, ja som to, počkaj, všetko ja som to naložil. Takže zase klasické ráno na farme začalo hádkou. Pričuje a všetci ju nechajú na pokoji. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Ukáže mi bubica, toto, všetko, hej. A ona sa tak zachovala, že v sobotu mi nedala. Ja som mu dal včera 1,5 moje buchty. Hej? No teda, buchty. Hej? Ahoj, Kvetka. Čaute. Čau. Som vám slúbila. Taký hrubý. Som vám slúbila, tak máte Šárka. Vieš čo, ty to poprekladaj, dobre? Ďakujem. Keď som zbadala Kvetku s košikom, hneď som vedela. Máme tie tie... Miriam, ty si... Pusy. Takže ja som pusy. Som sa pozrel na teba, že či mi nebude zavidieť náhodou. Pusy od Mirky, či ti nebudem závidieť? No ja len tak ma napadlo, no tak. Však som nič zle nepovedal. Nie. Preto tá satisfakcia prišla aj teraz. Satisfaction. O tom je farma. Je to hra, v ktorej ide o 50 000 eur. Ja sa s vami lúčim. Idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Ja mám právo sedieť! Kaczuszki, mają bardzo krótkie nóżki.